Koľko máme zmyslov? 22 až 33. Koncept 5 základných zmyslov, zrak, sluch, čuch, chuť a hmat, pochádza zo starovekého Grécka, kde ho propagoval filozof Aristoteles. Vďaka stáročiam nových vedomostí v oblasti vedy a filozofie dnes už vieme, že ich máme zrejme oveľa viac. Konsenzus je medzi 22 až 33. Medzi tie najdôležitejšie menej známe patria propriocepcia. Keď ti telo presne povie, kde máš nohu alebo ruku, aj keď si ju nevidíš. Niečo ako internet GPS. Termocepcia nám umožňuje rozpoznávať, či je zima alebo teplo a adaptovať sa. Rozoznáte bez časomiery, či uplynula hodina alebo dve? Zrejme áno. Je to vďaka chronocepcii, zmyslu pre vnímanie času. A čo taká nocicepcia? Schopnosť cítiť bolesť. Vieš si predstaviť, že by si sa pri varení porezal a zistil by si to až potom, čo stratíš 2 litre krvi? V neposlednom rade je tu interocepcia, známa ako 8. zmysel. To náš vnútorný sprievodca, ktorý nám šepká, kedy sme hladní alebo smední. Nemusíš snívať o superschopnostiach, už ich dávno máš.